Dovoľte mi položiť vám na začiatok otázku. Ako sa cítite? Akú emóciu prežívate práve teraz? Dokážete slovami opísať odtienky svojich pocitov? Je to pre vás jednoduché alebo naopak zložité? A vôbec, rozprávate sa niekedy o emóciách? Emócie sú dôležité informácie. A v tomto kurze sa môžete naučiť, ako pochopiť a zvládať nielen svoje vlastné, ale aj to, ako porozumieť emóciám druhých a ako to všetko využiť na to, aby sme mohli žiť ľahšie, vedomejšie a vo väčšej rovnováhe. Pripravila som pre vás kurz emocionálnej inteligencie. V 6 častiach si povieme, čo je emocionálna inteligencia, EQ a IQ. Čo sú emócie, ako vznikajú, prečo sú v živote dôležité. A pozrieme sa na 5 komponentov emocionálnej inteligencie. Seba uvedomenie, zvládanie emócií, seba motiváciu, empatiu a schopnosť mať dobré medziľudské vzťahy. No a samozrejme ponúknem vám praktické cvičenia na lepšie zvládanie emócií. Moje meno je Kvetoslava Sarvašová, som lektorka mäkkých zručností a tiež lektorka mindfulness všímavosti vo svetoznámom 8-týždňovom programe znižovania stresu pomocou všímavosti. Všímavosť sa k dnešnej téme veľmi hodí, budem ju často spomínať, pretože vedecky overené techniky všímavosti sú pri zvládaní emócií veľmi účinné. Mojím cieľom v tomto kurze je nielen to, aby ste získali informácie, ale najmä to, aby ste do svojho života dokázali zaviesť konkrétne zručnosti a techniky. Tak, aby sa emócie stali vašim dobrým sluhom, nie zlým pánom. Emocionálna inteligencia je zručnosť, ktorá sa dá trénovať. A začať môžete aj dnes.